ako zvieratá prežívajú silvestrovské oslavy? Zvieratá prirodzene pre tieto naše silvestrovské oslavy a príchod oslav, príchod nového roka pochopenie nemajú. Oni to samozrejme, tie zvieratá sa cítia byť v priamom ohrození, či už je to zo svetiel, či už je to z výbuchov a z hlasy tých zvukov vlastne, ktoré každoročne zažívajú, takže oni to vnímajú ako niečo, čo priamo ohrozuje ich život a samozrejme tie následky vedia byť pre nich tragické. Vieme spoznať aj, kedy je pes alebo iné zviera v strese? Samozrejme, dá sa to spozorovať u tých spoločenských zvierat. Prirodzene tie zvieratá sa snažia vlastne ukryť ako keby pred tými zábleskmi a tými výbuchmi sa snažia ukryť niekde do bezpečia. Veľmi apelujeme na majiteľov, aby naozaj dbali na to, že tie zvieratá sú zabezpečené pred útekom. Tým nemám na mysli reťaz. Reťaz má v princípe úplne opačný efekt na toho psíka kvôli tomu, že môžete ako keby viac dostávať do väčšej psychickej nepohody a znemožňuje mu teda častokrát aj sa skryť. Práve tie úteky sa môžu končiť tragicky, ak sa bavíme teda o tom, že tie zvieratá sa snažia niekde uniknúť. Platí to aj pre divožujúce zvieratá. Tie tiež každoročne končia na cestách, končia pod kolesami aut, opúšťajú svoje prírodzené teritória. Hospodárske zvieratá, zvlášť koni, sú extrémne citlivé. Dokonca sa uvádza, že až 80% vlastne koni trpí úzkostiami, sú deprivované vlastne z týchto silvestrovských oslav. Ako vieme zamedziť takýmto úrazom? Primárne je dôležité zamedziť úniku toho zvieratia. Skryť ho niekde do bezpečia, niekde, kde je nejakým spôsobom izolované od hluku, od svetiel. Pokiaľ máme aj psíka, ktorého sme zvyknutí chovať niekde vo vonkajších podmienkach, naozaj treba zvážiť, že najbezpečnejšie sa to zvieratko cíti vlastne v našej blízkosti a v našej blízkosti by malo zotrvať teda až do času, kedy sa tá situácia opäť neupokojí. Akého máte psa a koľko má rokov? No, máme veľského korgiho a má 4 roky. Volá sa Eli a je to samozrejme náš rodinný miláčik. No a áno, už 4 silvestre sme spolu prežili, takže... A ako to prežívate? Máme veľké šťastie, že ona je pomerne pokojný pes, ale aj napriek tomu si dávame vždy veľký pozor a sme s ňou celý deň. Snažíme sa ju zabávať a tie prvé 2 roky, keď sme ešte nevedeli, ako bude reagovať a bola štenia, tak sme s ňou boli zavretí v kúpeľni. No a rozhodne ju berieme všade so sebou, najmä na návštevy alebo aj na nejakú oslavu, keď pôjdeme tento rok, tak určite pôjde s nami. A vždy sa aj všetci venujeme a je to súčasť programu silvestrovského, takže už je to taká tradícia. Ako to prežíva ten večer? Našťastie zatiaľ sme nemali také stavy, že by sa triasla, ako veľa psov mojich známych, ktorí toto riešia. Ale vidím, že je vždy v strehu, že uša mi vždy mykne smerom k oknu, pretože tí psi naozaj nevedia, že prebieha nejaký silvester a že majú byť momentálne v strehu alebo kľudní, alebo čo majú vlastne robiť, takže je to pre nich veľmi neprirodzené, tieto zvuky. A vravím, keby to prebiehalo iba ten jeden deň roku a iba regulovanie, nejakým spôsobom organizovanie, tak to nie je taký problém. Ja chápem, že ten ohňostroj patrí k tomu silvestru. Veľmi nebezpečné sú napríklad lampiony šťastia, o ktorých už sa menej hovorí a ktoré sú vlastne sa dostali aj teda na ten trh k nám a ľudia ich považujú ako za nejakú takú bezpečnejšiu možno alternatívu práve k nejakým piratom a k tejto našej klasickej pyrotechnike. Je to veľmi klamlivé, lebo práve aj tie lampiony šťastia vedia teda narobiť poriadnu šarapatu. Z minulosti vieme, že na to doplatili zvieratá konkrétne v zoologickej záhrade. Je tam obrovské riziko požiarov, ktoré môžu vlastne vzniknúť. Aj keď s tým konkrétnym lampiónom šťastia narábame možno, že správnym spôsobom. No a potom teda na druhý deň toho prvý, väčšinou si dávame veľký pozor, hlavne kam šlapeme, pretože máme v okolí kopu nevybuchnutých petárd a z toho mám teda veľký stres aj ja. Bojím sa o ňu, bojím sa o seba. Takže to je podľa mňa jedno z tých veľkých problémov. Určite vyzývame aj k určitej opatrnosti. Existujú mnohé aj homeopatika na ukludnenie toho zvieratia, ale to, čo najviac zaberá, je stále to blízko svojho majiteľa, blízko svojho človeka, ktorý teda je dobré, ak tiež reaguje na prípadné zmeny čo najpokojnejšie, lebo to zvieratko to samozrejme vycíti. Ak by sa napríklad stalo, že by náš domáci miláčik utiekol počas novoročných oslav, tak na koho sa treba obrátiť? V rámci Bratislavy funguje vlastne 24-hodinová odchytová služba, ktorú vykonáva Sloboda zvierat. Každé mesto by vlastne malo mať zabezpečený nejakým spôsobom takýto odchyt, čo je veľmi dôležité. Pred silvestrom je potrebné si teda skontrolovať, či máte zvieratko, či je správne začipované, či sú platné údaje na čipe. Z toho dôvodu, že ak sa aj dostane niekde do útulku, aby bolo možné vlastne čím skôr navrátiť k majiteľovi.